Priatelia, Slovensko potrebuje parlament z regiónov. Vláda Igora Matoviča, podobne ako Eduarda Hegera, skloňovala viac volebných obvodov pre parlamentné voľby. Výsledok? Ústavne zabetonovali Mečiarov dar v podobe jedného volebného obvodu. A čo tento v úvodzovkách dar znamená? Napríklad to, že v končiacom parlamente je 70 poslancov, ktorí v parlamentných voľbách získali menej ako 5000 preferenčných krúžkov a 49 poslancov Národnej rady Slovenskej republiky získalo v posledných voľbách menej ako 3000 preferenčných krúžkov. Toto nie sú lídri, ktorí by si regióny poslali do Bratislavy, aby presadzovali potreby regiónov. Oni sú v parlamente na stáži, lebo vo voľbách získali dobré miesto na celoslovenskej kandidátnej listine. Slovensko nepotrebuje parlament bratislavčanov, ale poslancov z regiónov. Doteraz má Bratislavský kraj presilovku a vidíme, ako to vyzerá. Mimochodom, v roku 2002 bolo v parlamente 63 poslancov z Bratislavského kraja. V roku 2006 ich bolo 54 zo 150 a v roku 2010 ich bolo dokonca 71 zo 150. A aby toho nebolo málo, napríklad taká Saska je ukážkovým príkladom exkluzívneho klubu, pretože po voľbách v roku 2012 mala v parlamente 11 poslancov, z ktorých 9 bolo z Bratislavy, 10 zo Slovenského grobu a ten 11 z Viničného, teda tiež kúsok od Bratislavy. Parlamentné voľby musia byť výťahom pre šikovných a nie iba pre poslušných. Preto Hlas otvorí diskusiu s regiónmi o zmene volebného systému. Sme presvedčení, že časť parlamentu musia tvoriť ľudia priamo volení v regiónoch. Je to nádej, že v parlamente sa bude menej politikárčiť a dostanú sa tam poslanci s priamym mandátom od ľudí. A zároveň nad nimi bude prísna kontrola od svojich obyvateľov z regiónov. Podporme stranu Hlas spoločne, poďme do toho spoločne, dajme možnosť ľuďom, aby do parlamentu volili tých ľudí z regiónov, ktorým veria, ktorých stretávajú, ktorých poznajú.